Mal len 14 rokov a svojho vraha spoznal cez internet. Dámy a páni, otrasný príbeh Brecka Bednára a jeho vraha Louisa. Vítajte. Breck sa narodil 17. marca v roku 1999 v Anglicku. Breckovi rodičia pochádzali z Ameriky. Do Anglicka sa presťahovali za prácou 3 roky predtým, ako sa Breck narodil. Breckov otec bol totižto úspešný podnikateľ, ktorému sa naskytla príležitosť v Anglicku. A tak sa tam presťahoval aj s celou rodinou. Čo sa týka financií, tak si žili celkom v pohode. Breck bol svedomitý žiak, ktorý chodieval do kostola. Bol milý, dobrosrdečný a medzi jeho záľuby patril gaming. A teda hranie počítačových hier. A to najmä Call of Duty. No taktiež sa zaujímal o počítače a o programovanie ako také. Breck mal veľké plány. Sníval o tom, že sa z neho raz stane úspešný ITčkár a možno aj to sa mu stalo tak trošku osudným. Stalo sa to takto. Ako som mu spomínala, týpek rád trávil čas pri online počítačových hrách. Keďže ich hrával so svojimi kamarátmi a spolužiakmi, tak na tom nebolo absolútne nič zlé. Teda až do momentu, kým sa k ním nepripojil neznámy chlapec menom Louis. Louis bol 17-ročný chlapec. Pred Breckom a jeho kamarátmi sa vydával za takého malého génia. Tvrdil, že je úspešný podnikateľ a že má firmu, ktorá sa zaoberá kryptomenami. Chlapcov ohúroval rozprávaním o exotických dovolenkách, o tom, že jazdí na Tesle a že má okrem iného obrovský dom s bazénom, nekonečné kontakty, moc a peniaze. Skupinka týchto mladých chlapcov ho samozrejme najprv úplne žrala. No netrvalo to dlho a Breckovi kamaráti začali byť skeptickí. Louisovi neverili, začali ho spochybňovať. Breckovým kamarátom sa totižto nezdalo, prečo by sa jeden 17-ročný multimilionársky chlapec s vlastnou firmou zapodieval so 14-ročnými chlapčekmi. A taktiež, že prečo nemá priateľku a že jak môže mať toľko času na hranie hier, keď riadi multimilionárskú firmu. No Breck sa nedal. Svojmu novému kamarátovi Louisovi zostal absolútne verný. Tvrdil im, že tomu proste len nerozumejú a že Louis by mu nikdy neklamal. Louis o tomto všetkom samozrejme vedel, neraz bol konfrontovaný a tak si s Breckom začal písať súkromne. Breckovi nahovoril, že mu jeho kamaráti proste iba závidia. A že závidia aj Breckovi, lebo je jasné, že Breck je šikovnejší, múdrejší a že ho čaká úžasná budúcnosť, na rozdiel od jeho kamarátov. Breck Bednár tomu chcel veriť a tak aj uveril. Louis sa stal Breckovým najlepším kamarátom. Komunikovali spolu doslova non-stop. S mladým Breckom sa delil o svoje zážitky, vravel mu, kde práve cestuje, kde sa nachádza a že má v Palm Springs úžasných známych a Breckovi tam kľudne dohodí brigádu, ak bude chcieť, keďže vidí jeho potenciál a jeho výnimočnosť. Breck sa potešil, doslova lietal šťastím, že práve on má takéto obrovské šťastie. Samozrejme súhlasil a už sa nevedel dočkať. S Louisom komunikovali vyše roka, no po niekoľkých mesiacoch prišiel Louis s veľmi smutnou správou. Breckovi povedal, že umiera a že niekto bude musieť zdediť jeho multimilionársku krypto-IT firmu. A samozrejme, najvhodnejším adeptom je Breck. Louis Breckovi povedal, že keď sa stretnú, len mu nahodí nejaké dokumenty do počítača, podpíšu nejaké zmluvy a firma bude jeho. A že Breckovi verí a vie, že firma bude v jeho rukách na dobrom mieste. V tomto bode začala mať Breckova mama Lori už obavy. Že z jeho non-stop predtým usmievajúceho sa syna sa zrazu stal zatrpknutý mladý týpek, ktorý sa non-stop háda so svojimi rodičmi, nevyhľadáva svojich kamarátov, nechodí von a dokonca prestal chodiť aj do kostola. Louis bol stále na dráte. Non-stop počúval, čo sa deje v Breckovej izbe. Raz sa dokonca zamiešal do hádky Brecka so svojou mamou. A vtedy si Lorin, jeho mama, uvedomila, že situácia je veľmi vážna a že niečo tu veľmi nehrá. A tak Lorin zavolala na políciu. Povedala im, že jeho syn má strašne čudného kamaráta, ktorého nikto nikdy nestretol. A že sa o svojho syna bojí a bola by veľmi rada, keby preverili meno Louis Daines. Policajt však usúdil, že Lorin je iba taká typická matka hysterka. Hoci slúbil Lorin, že si preklepne jeho meno a ozve sa jej, už sa nikdy neozval. Lorin tak zalarmovala školu, zalarmovala ostatné matky, že na internete je nejaký pofiderný týpek, ktorý sa hráva s ich deťmi. Toto bolo v roku 2013 v decembri. S ostatnými rodičmi sa Lorin dohodla, že prečkajú Vianoce a na ďalší rok sa s Louisom stretnú tak, že pritom budú aj dospelí. Breckovi do tej doby zakázala počítač. S Louisom musel komunikáciu úplne pretrhnúť. A aj sa tak stalo. Na oko.
Louis Brecka presvedčil, že ich chcú od seba otrhnúť a to nemôže dopustiť. A teda, že sa Breck má tváriť, že so všetkým súhlasí, že je všetko ok, bude robiť to, čo mu každý vraví, nech sú všetci spokojní. A popri tom má byť stále nenápadko v kontakte s Louisom. O pár mesiacov na to, 17. februára 2014, Breck povedal svojej mame, že ide spať k otcovi. Klamal. V skutočnosti mal dohodnuté stretnutie s Louisom. Louis mu nadiktoval adresu a zavolal mu taxík. Breck si so sebou mal brať aj notebook s telefónom, keďže, ako vieš, mali prepísať na ňo firmu a preniesť do jeho notebooku nejaké firemné dokumenty. Breck dorazil do Essexu, vystúpil z taxíka a zazvonil Louisovi. Vošiel do domu a vo dverách ho čakal tento týpek. Louis Daines. Louis nevyzeral na 17 rokov. Vyzeral tak na 13-14, ale pritom mal 18. Keď Breck vošiel do bytu, Louis za ním zamkol dvere. Nebola to vila s bazénom. Bol to schátraný, smradlavý, starý byt. Okrem postele tam takmer nič nebolo. Teda na písacom stole bola lepiaca páska, ihly, lepidlo a nôž. Louis Brecka napadol, znásilnil ho, znásilňoval ho celú noc a pritom ho týral. Bodal ho nožíkom, ihlami. Nohy a ruky mal samozrejme zviazané. No a vyvrcholením Louisovej sadistickej fantázie bolo zabodnúť Breckovi nôž do krku. A predtým, ako Louis vyvrcholil, chytil do raňaného Brecka za vlasy a podrezal ho. Louis bol totižto posadnutý Sýriou a teroristickými útokmi. A jeho najväčšou fantáziou bolo podrezať niekoho tak, ako podrezávajú teroristi svojich rukojemníkov. Potom mu telefón a notebook hodil do vody. Chcel zničiť dôkazy, ale asi mu došlo, že nemá veľké šance. A tak ráno chytil telefón a zavolal na policajnú stanicu v Essexe. Povedal im, že sa s kamarátom pohádali a že iba jeden z nich prežil. No, toto bolo dosť krátkozraké klamstvo, lebo keď polícia vošla do bytu, videla takmer odrezanú hlavu Brecka. Taktiež videla, ako Breck na zemi leží vo vlastnej kaluži krvi, ktorá bola riedená Louisovými spermiami. Apropo, predtým ako prišla polícia, Louis ešte stihol rozoslať Breckovým kamarátom fotku mŕtvého Brecka. Len s takým popisom, že Breck je mŕtvy. Táto fotka sa potom samozrejme dostala ku Breckovým mladším sestrám a v tomto čase už akurát volala polícia Breckovej mame, aby jej oznámili, že čo sa stalo. Breck si odpikáva do živote, vysvetlo, že nie je milionár, len nezamestnaný lúzer, ktorý nedoštudoval ani školu. Nemal peniaze, nemal kamarátov a okrem Brecka si písal s ďalšími niekoľko desiatkami chlapcov. Takže áno, Louis išiel na istotu. Najhoršie je, že Louis už mal záznam na polícii. Nevedeli mu to síce dosvedčiť, ale už tam bolo podozrenie, že sa pohybuje v pornografii a že obťažuje mladých chlapcov. Tak a toto je na dnes všetko. Ak chceš viac príbehov odo mňa, daj mi follow a vidíme sa opäť o pár dní. Čau.